Takže čaute, čaute. Ja som Jakub Šalgu, sorry, mám opačný telefón. Takže neviem, kam sa mám pozerať. Teraz sa si pozerám, dobre? No a dneska to bude veľmi, veľmi neobvyklé video na mojom kanáli. Pretože prišlo nám, že naša Majka, viete, môj pes, že naša Majka má nejaké väčšie brucho, tak proste aj veľa utekali, tak sme išli dneska k veterinárovi, že pozrieť, či tam teda nemá tie šteniatka. No a bolo to ťažké, aj sa chudera trápila, aj museli tú kožu onu proste nie trhať, ale proste vyholiť. Potom tam natreli takú masť a hľadali. No a ľudia, má ich tam. Naša Majka bude tehotná. Zatiaľ tam našli iba dve srdiečka, takže nevieme, koľko ich bude. A tak ako radšej ich menej, lebo veľa není až tak. Aj susedia si zoberú. Možno aj ty si nejaký sused a možno si tiež niečo zoberieš. Tak a tak. Bude to samozrejme ťažšie. A potom keď budú šteniatka, tak vám ich ukážem. Budú určite cute. Ale najväčší, čo je najviac divné, ľudia, je, že nevieme, s kým tie šteniatka má. Pretože ona furt utekala a my nevieme, lebo s Benim to nemá, lebo to je otec, ale aj tak môže mať, ale Ben je vykastrovaný, takže nič. Ale my nevieme, s kým to môže ona mať. Takže to je ten problém. Lebo akože susedi majú tiež psov, ale akože to proste je maličkých alebo veľkých, starých, proste nevieme ľudia. Uvidíme, ako budú tie šteniatka vyzerať a podľa toho posúdime. Takže tak. A majte sa pekne, prajem vám pekný deň, ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak Majke prajete veľa šťastia, tak určite nahoďte like, ak ste tu noví, tak určite dajte aj odber. A dúfam, že to nejak dobre zvládne. A čaute, a šteniatka dúfam, že budú v poriadku.